si aspoň jednu. Na rohu ulic, kde zamrza smiech, bosými nohami kope do steny. Šaty má z dymu a špiny a handier. Ľudia ju míňajú, slepí a mŕtvi. V dlani drží posledný kúsok tepla, pár mokrých zápaliek, hnijúce drevo. Mesto sa ponáhľa, skrýva sa v tme. Jej tichý plač nikto nepočuje. A vietor jej trhá posledný dých, ľadový mráz jej láme kosti. Škrtne tou prvou, ruka sa trasie, aby zahnala ten besný strach. Malá predávačka zápaliek, pohodená v snehu, zlomená zas, v plameni prosí o kúsok domova, ktorý jej tento svet nikdy nedal. Malá predávačka zápaliek, modré pery a srdce zo skla. Kým celé mesto v luxuse spí, ona tu potichu umiera. Prvá iskra, záblesk ľudského tepla, stôl plný jedla, no hneď sa to stráca. Druhá horí, ten prekliatý stromček, svetlá ju pália, no vnútri je prázdno. Tretí plameň, cez slzy vidí tvár, babička na ňu z temnoty máva. Nenaťahuje ruky, ona priam kričí: vezmi ma odtiaľto, vezmi ma preč. A keď ráno udrelo do sivých stien, našli len telo a ticho. V krčovitej dlani ohorené drevo a na tvári úsmev, že už to nebolí. Malá predávačka zápaliek, už ju viac nespáli ľudská chladnosť. Tam hore si vzala to stratené teplo, čo jej tento svet odmietol dať. Malá predávačka zápaliek, krutý príbeh zasypaný snehom. Mesto kráča ďalej cez jej hrob a nikto nevie, čo v nej stratili. Prosím, kúpte si aspoň jednu.